Narazil som na toto riešenie na tvorbu webových stránok Welcomio a rozhodol som sa to vyskúšať. Takto som zadal názov a popis web stránky, pridal hlavný obrázok, čiže logo a hovorím si, mohol by som zmeniť šablónu a prepnúť na nejakú farbu, ktorá by sa hodila ku káve. Napadlo ma takáto hnedá. V sekcii kontakt som vyplnil kontaktné údaje, adresu, hovorím si, pridám ešte otváracie hodiny, to šlo tiež celkom po masle. No a nejaká videosekcia. Dobre, môže byť. Toto sa dá takto prehodiť, to je celkom fajn. Hovorím si nejaké obrázky do galérie, pridám v pohode, išlo to celkom fajn. No a povedal som si, že by bolo dobré vytvoriť aj nejaký nápojový lístok tejto kaviarne, tak som ho vytvoril online, takýmto spôsobom cez nástroj univerzálne menu, čo šlo celkom fajn a na konci môžete vidieť, ako to dopadlo. Povinná jazda sú odkazy na sociálne siete, Instagram, Facebook, YouTube, majú tu aj nástroj na vytvorenie sekcie často kladených otázok, dobre, a pridal som aj nejaké referencie. No a toto je výsledok, ktorý môžete vidieť teraz. Čo na to hovoríte? Nie je to úplne zlé. Čo vy na to? Vyskúšajte to aj vy na welcomio.com.